Moje kroky v tejto rubrike dnes viedli do súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruších Hámroch. A nie náhodou, pretože ja mám momentálne pred kamerou Edinu, ktorá sa rozhodla pre jednu nezvyčajnú vec. Zvyčajná je v tom zmysle teda, že bežne tu žiaci vyrábajú aj šperky. Aj ty si vyrobila jeden šperk, ale je to výnimočné úplne v niečom inom. A teraz ty teda povedz, čo si sa vlastne rozhodla a prečo si sa to rozhodla vyrobiť? Som sa vlastne rozhodla robiť repliku šperku, teda náhrdelníku Alžbety Bavorskej. No, kto to je, hneď nám povedz, lebo mne teda je veľa to história nehovorí, kto to je Alžbeta Bavorská. Je to vlastne vnúčka Márie Terezy. Aha, tak to už je lepšie. Viac ju poznajú pod prezývkou alebo menom Sisi. Aha, no tak to poznám aj ja, tak si hneď mala takto začať. Dobre, no a prečo, keďže som povedal, že je to niečo nezvyčajné, prečo zrovna tento náhrdelník a prečo ťa oslovila Sisi a s týmto náhrdelníkom? Hej, tak je to replika. Repliky, myslím, bežne vyrábate na tejto škole, alebo teda takýto zlatníci, klenotníci. Tak v čom si ty iná? No je to vlastne vyrobené iba podľa jednej fotografie. A to znamená, že si ty vôbec ten šperk ani nevidela naživo, ani nedržala? Videla, ale iba v nie v poličke, ale vo vitrínke niekde. Niekde vo Viedni v múzeu. V múzeu, aha. A tam si si spravila teda fotografiu toho šperku a podľa toho si robila, áno? Nie, tú fotografiu nám stade poslali. My sme si ju tam vlastne ani odfotiť nemohli, ani chytiť. Takže mali sme iba jednu jedinú fotografiu. A to je táto, na ktorú sa práve diváci pozerajú, hej? Ale tá zrovna nie je taká zblízka, teda ako by som si bol predstavoval, tá fotografia. Takže ako si z takéto diaľky, teda z takéhoto celku dokázala vylúštiť ten náhrdelník? Je to teda tým pádom, sa mi núka otázka, je to presná replika? Nie je to úplne presná, keďže sme nemali presné informácie ani rozmery tých častí. Čiže niečo si tam teda pozrela naživo a niečo si si odkúkala a niečo si si domyslela, tak? Na tom šperku. Dobre, no tak ty si mi rozprávala, že si dokonca ešte aj kreslila tam, myslím, v tom múzeu, teda, že si si odkreslovala niečo? Niektoré časti. Čiže to si si mohla, hej, v tej Viedni odkresliť, ale nie odfotiť. No a prečo zrovna si si ťa zaujala? Je to jediný šperk, je to originál v tej Viedni, v tom múzeu? Áno. To je originál a ty si sa rozhodla, že keďže neexistuje kópia, či existuje niekde? Nie. Neviem o tom. No, takže si teda vyrobíš vlastný, hej? Vlastný šperk. No a prečo si? Je to tvoja srdcovka, tá kráľovná? Či v čom? No, mám k nej taký bližší vzťah, lebo nás je ako považovaná za významnú osobu. Keďže mala blízky vzťah Maďarom, tak je to taká akoby kráľovna tých Maďarov. Tak považujú za skoro najvýznamnejšiu. Práve preto. Takže preto si sa rozhodla zrovna tento šperk. No tak posuňme sa ďalej, tak niečo nám porozprávaj o tom šperku. Ako vyzerá ten originál teda, z čoho sa skladá, alebo koľko to má častí a tak ďalej? Tak originál sa bol vyrobený zo zlata a z rubínov a z diamantov. My sme ho vyrobili zo striebra. Niektoré časti sme odlievali a niektoré sme vyrábali. Vlastne po osadzovaní kameňov sme všetky časti dali pozlatiť, aby sa to čo najviac podobalo. No už sme teda pri výrobe, už si skočila z toho originálu na kópiu. Teda no tak porozprávaj, ty si to vlastne asi robila kvôli aj, teda samozrejme kvôli nejakej, alebo súťažiam v množnom čísle to poviem, hej, že teda chcela si sa zapojiť s týmto šperkom, k tomu sa dostaneme neskôr. Čo všetko si teda musela skôr, ako si začala vôbec niečo robiť s tým, tak prvý krok samozrejme viedol, tvoje kroky teda viedli do Viedne, kde si si to odkreslila, kde si získala jednu fotografiu a potom nasledovalo čo? Tak potom
som sa snažila čo najviac akože svoju predstavu alebo to z tej fotografie odkresliť tie jednotlivé časti, aby sme vedeli vyrobiť potom tie časti, aby som vedela. Čiže papierová, nejaká papierová robota, to znamená, nejaké výkresy si ty robila doslova? Áno. Že si musela... Aj technické výkresy museli a potom podľa nich vlastne všetky časti. No a potom si diváci sa práve dívajú na to, ako si to robila, teda ako si to tak trošku nám popíš ten technologický postup. Popísala si ten šperk, že z čoho je, že ste ho teda dali neskôr pozlátiť, keď už bol hotový, ale teda popíš tie jednotlivé časti. Z čoho, čo si ty teda použila pravdepodobne, no tak počuli sme, že je to pozlátené, tie kamene, alebo čo to je? Najprv sme z vosku vyrobili modely, ktoré sme potom dali odliať a vlastne tie som vyfrézovala a osadila rubíny aj zirkóny. A rubíny a zirkóny to sú originál, teda tie kamene? Ja sa nevyznám veľmi v drahých kameň. Rubíny sú... No je to nejaká napodobenina, je to umelina? No. Tak? Hej. Aj tie zirkóny je umelina? Tie sú práve. Zirkón je pravý kameň, hej? Má to svoju hodnotu ako takú nejakú vyššiu, ako tie sklíčka, hej? No. Tak. Dobre, a to všetko si vlastne ty robila od tej kovovej práce, tak to nazvem, až po to brúsenie tých kameňov? Tie kamene som nie ja brúsila. Čiže čo? Tie sme vlastne objednávali z Ameriky. Presne na mieru, také vybrúsené nejaké? Nie. A? Áno. Tak čo? Nie? Áno. Tak čo, tak ste dali vybrúsiť v Amerike a poslali vám to hotové, hej? A ty si to vlastne už len osádzala. Dobre, tak nám popíš tú tvoju prácu, myslím, na tom kove, ktorý ste neskôr dali pozlátiť, čo všetko, aké úkony si tam musela spraviť a kde si robila nejaké kompromisy, lebo si to nevidela naživo. Ten šperk, myslím, originál. Tak museli sme vyfrezovať všetky lôžka na tie zirkóny. Potom sme ich tam vlastne osadili a sme museli ešte predtým opracovať všetky časti, vyrobiť tú reťazku a všetko to potom vlastne pospájať očkami. Dobre, celý čas ale hovoríš v množnom čísle. Ja sa ťa pýtam ako v jednotnom a ty stále hovoríš sme. Tak sú za tým niekoľkí ľudia, ktorí na tom pracovali? Nie. Aj tak ty si vykáš, hej, v podstate. No chcem dostať z teba, že či je to tvoja práca, akože či si... Áno, ja som chcela, akože takže škola. Aj tak myslíš, že so školou, no jasné, že ste spolupracovali, jasné, že aj my momentálne sa nachádzame v dielňach vašej školy v Hodruši. No vlastne to som neobjednávala ja sama, ale vlastne ono to išlo cez školu, vlastne ja som... To iba ako spracovala. No jasné, čiže tak si to myslela, ale ja len teda, aby diváci si boli na istom, aby sme ich nezavádzali, aby si nemysleli, že ste ešte ďalší piati na tom pracovali, hej, tak preto som chcela, aby si to vysvetlila v podstate, že čo ste, či ste a koľký ste na tom pracovali. Dobre, šperk je, ako vidíme, hotový, tak kde si sa s ním vybrala ako prvé? Kvázi ohodnotiť, hej? Najprv sme boli na... stredoškolskej odbornej činnosti, kde som s ním vlastne nepostúpila a potom sme boli na Mladom tvorcovi. Dobre, tak sa vráťme na Sočku, stredoškolskú odbornú činnosť. To znamená, z toho mi vyplýva, že tam mali niečo lepšie, ako bola tvoja práca, krajšie? Moja práca vlastne ešte nebola dokončená vtedy, tak. Aha, takže kvôli tomu, čo porota povedala, že fajn síce, ale nedokončené, hej, takže ťa nehodnotili. Tak. Dobre, tak si teda išla, dokončila šperk a išla si na ďalšiu súťaž a tam? Ono to bolo v Nitre a volala sa Mladý tvorca. Ja som vlastne získala cenu nadácie odborného vzdelávania. Čiže to je nejaká špeciálna cena, hej? To teda rozumiem tomu, že to není prvé, druhé, tretie miesto, ale špeciálna. A za čo teda? Čo, niekto ťa tam pochválil, teda ohodnotil ťa, že tá porota, za čo ti udeľujú? Tú cenu, no, že si to mala pekné, alebo nezvyčajné, alebo...
No vlastne ten prezident toho odborného vzdelávania. Mhm. Ten ti čo povedal? No viem, no ale ty si sa s ním stretla, či ty si sa nestretla s porotou, čiže nevieš. Bez porota. Aha. A porota ti niečo hovorila? Nie, čiže fyzicky teda takto verbálne sa s tebou nerozprávali, jednoducho nevieš povedať, že čo všetko sa im na tom šperku páčilo. Dobre, to máš dve súťaže za sebou, šperk máš hotový, teda povedala si, že ste to robili v množnom čísle, teda aj s tou školou. Čo ďalej, šperk je tvoj? Berieš si ho? Nechceli by sme ho ako škola poslať do Prahy na súťaž Czech Open a... Aha. Potom vlastne by sme ho chceli zobrať do Viedne, do múzea v Hofburgu. Mhm. Čiže tam, kde si to bola tú fotografiu, ten originál, hej? Ukázať im ho a potom by sme sa chceli dohodnúť, akože zapožičať ho do múzea v Petliari, kde má vlastne aj... No tam je expozícia teda tejto kráľovnej, je tam nejaká malá, takže tam by ste to chceli teda... Alebo boli by ste radi, keby si to tam na chvíľku zapožičali a vystavovali, hej, tento tvoj šperk. Dobre, takže už nech sa ti len darí, či už v tejto oblasti, alebo aj v tvojej inej školskej, myslím, oblasti a ja ďakujem za rozhovor.